ukážku francúzskeho štábu, ktorý je označený páskou na ramene. Napripnutý rad Českej légie, bolo to najvyššie vyznamenanie francúzske vôbec. A všimneme si taktiež na rakúskej strane jeho naprotivok, je to uniforma rakúskeho generálmajora. Na francúzskej strane si všímame takisto ľahkú kavalériu, sú to husári, ktorých pravlasť, to môžeme z Hradska povedať, nie je Uhorsko, ale je Slovensko. Prvý husársky pluk bol naverbovaný na Šeptavskom panstve grofa Cobora v roku 1600. Tento pluk slúžil až do roku 1918. Taktiež druhý husársky pluk pochádza tiež zo slovenského územia. V roku 1692 bol naverbovaný na Nitrianskom panstve grofom Pavlom Dehákom. Husári ako posledný druh uhorskej jazdy mali svoj naprotivok v tzv. Jazde nemeckej. V našom prípade po mojej naprotivnými stranami všimneme si, sú to kirisníci druhého kirisníckého pluku arciknieža Modenské. Ich úloha v bitke bola urobiť prielom, zničiť nepriateľskú kavalériu, vyblokovať ju a prenasledovať už ustúpeného nepriateľa. Ako útočila kavaléria ľahká, útočili v zovretom tvare kolenu na koleno. Samozrejme, vojna prináša aj opäť. Všímame si, ako rakúski granátnici odvádzajú svojho raneného. Nebolo to ale zvykom. Nebolo to zvykom, pretože človek vo svojom púde seba záchovy sa snaží vyhnúť alebo zraneniu, alebo niečomu nepríjemnému a doslova doposiaľ pred dôležitými bitkami alebo ktorýkoľvek armády vtedajšej Európy vyslovený zákaz opustiť líniu pod zámienkou odniesť raneného. Všímame si v strede napríklad aj Davidovičových fizilierov, že celý regiment alebo celá grupa, ak tak možno povedať, bojovala v zovretom tvare, dokázala posúvať v zovretom tvare, dokázala ustupovať v zovretom tvare. Samozrejme, dokázala kedykoľvek tento tvar opustiť a bojovať. Ešte by som sa chcel vrátiť k rakúskym. Kedy sa ako taký spoločný s dragónmi boli považovaní za jazdu nemeckú, pretože bola verbovaná v zemiach, ktoré nepatrili do Slovenska. Boli verbovaní v Čechách, boli verbovaní na Morave, boli verbovaní v vnútornom Rakúsku pri